poviem ti pravdu, nesem sa ako fakt sa ťa ako moc dotknúť. Rozumieš, ja som sa jasne a zreteľne tu vyjadril. Pokiaľ ty cítiš, že niečo sa stalo... Poviem ti pravdu, ako včera som cítil ku tebe až to dosť, rozumieš. Ne dosť, až moc toho, rozumieš. Lenže po dneskajšej, ako po tej noci, ako dneska ráno, čo sa ako odohralo to. Musíš to teraz takto povedať? Prosím. Nesmiem sa ťa dotknúť. Ja som nenaznačil, že išlo o brutálny sex. Alebo ja som len naznačil len toľko, že si ma ako drážila, že si ma ako... to mne pripadalo, jak by išlo o ten sex tam len. Chápeš? Že si ma začala ako drážiť z rukou. Povedal som niečo také, že tam bolo taký brutálny sex. No odpovedz mi. Nie, ide o takú záležitosť. Bol tam, no odpovedz mi, ty si hlavný svedek. Bol tam nejaký brutálny sex? Nebol. Nebol.